Slovensko je bohaté na tradície a folklór a región Záhorie nie je výnimkou. Dôkazom toho je aj tretí ročník Slovácko-záhoráckeho fašangu, ktorý sa po prvýkrát konal na Slovensku, a to priamo v Holíči. Folklórny súbor Valša, mesto Holíč a obec Žeraviny spojili 23. februára dve veci. Silné puto medzi Moravou a Záhorím a tradíciu fašiangov. Stretli sa tak folklórne súbory z Moravy a zo Záhoria, aby krásu slovenských tradícií, tanca a hudby preniesli aj na prítomných divákov. Fašiang začal krátko po obede krojovaným sprievodom mestom Holíč. Od mestského úradu cez námestie Mieru a Svätého Martina sa sprievod presunul v typickej fašiangovej nálade až do kultúrno-osvetového centra na zámku, kde sa konalo vystúpenie toho najlepšieho, čo folklór na Záhorí a Morave ponúka. Ako prvá sa predstavila horňácka cymbalová muzika Kubíci. Medzi divákmi bol aj primátor mesta Holíč Zdenko Čambal a starostka obce Žeraviny Ľubomíra Važechová, ktorá ako prvá prišla pred 3 rokmi s nápadom zorganizovať fašiang v obci Žeraviny. Pôvodná myšlienka bola upevniť našej dedine v tradície fašanku, ktoré v súčasnej dobe u nás boli na bode mrazu. Preto som bola veľmi rada, keď nás podporili záhoráci a obnovili túto ľudovú tradíciu fašanku ako slovácko-záhoráckú fašanku, a som veľmi rada, že zostali našimi priaznivcami a že nás každým ročníkom podporili, a dúfam, že tento tretí ročník nebude posledný a že za 2 roky sa všetci u nás stretíme v Žeravinách na 4. ročníku medzinárodného slovácko-záhoráckú fašanku. Pani Važechová, ako zatiaľ hodnotíte priebeh tohto ročného slovácko-záhoráckeho fašanku tu v Holíči? Popravde som ako doma, pretože som záhoráčka telom i dušou, som veľmi rada, že tento tretí ročník sa práve uskutočnil v Holíči, a veľmi sa mi páči priateľské privítanie záhorákov, ako nás Moravákov privítali. Pán primátor, aký je to pocit, že prvý slovácko-záhorácky fašak na Slovensku sa koná práve v Holíči? Ako treba si povedať to, čo som hovoril v príhovore, že je tu nejaká partnerská zmluva medzi Juhomoravským krajom a Trnavským krajom, a Holíč bol vždycky tou nárazníkovou zónou medzi týmito dvomi krajmi, aj keď sme na území Trnavského kraja. A už aj tá zmluva, naša partnerská s mestom Hodonín, nás predurčuje k tomu, aby sme boli vždycky nejakou tou lastovičkou v konaní rôznych, či už kultúrnych, spoločenských alebo športových podujatí. Takže veľmi ma teší a týmto vyslovujem veľké ďakujem našemu folklórnemu súboru Valša. Pán primátor, prezraďte nám ešte, čo vy a folklór, aký máte k tomuto vzťah? Samozrejme, vždycky to budem podporovať, lebo zvyknem hovoriť, že duchovnou nadstavbou každého národa je jeho kultúra a tradície, áno. Ale osobne si sám seba neviem predstaviť, že by som sa navliekol do nejakého toho kroja,
a že by som vedel zatancovať tak, vedeli, jak vedia zatancovať dnešní protagonisti, na ktorých sa tu mnohí diváci prišli pozrieť. Takže holický kroj ste ešte nikdy nemali na sebe? Zatiaľ nie, ale teda za chvíľočku budem v tom veľkej rodine polovníckej, áno, takže tú zelenú kamizolu už mám a tam mi tuším aj prístane. Pani Vachová, vy ste toto podujatie organizovali. Aký je to pocit, keď vidíte, že toľko ľudí sa prišlo pozrieť? Nádherný. To sa nedá ináč povedať. Sme veľmi radi, že prišlo toľko ľudí, ako divákov, tak aj tí súbory všetky, ktoré prislúbili, aj prišli. Máme trošku problém so sedením, ale pri dobrej vôli sa to všetko dá zdolať. Som veľmi rada, som veľmi šťastná, že to úsilie, ktoré sme vynaložili, nevyšlo na zmar. Bolo by nám to ľúto. Pani Vachová je aj spoluzakladateľkou folklórneho súboru Valša, ktorí predviedli svoju spevácku a aj tanečnú časť súboru. Po nich nasledoval mužský zbor Malina z Kozoídek, mužský zbor Mužáci z Prietržky, ženský zbor Hroznová Lhota a horňácky mužský zbor Chotár. Po Popolcovú stredu bolo obdobím plesov, bálov, svadieb a zabíjačiek aj u našich predkov. O tom, ako vyzerá typický záhorácky fašiang, nám porozprávali členovia ďalšieho folklórneho súboru, zúčastneného na fašiangu. Folklórny súbor Slza z Borského Mikuláša. Chalani, vy ste takí folkloristi, tak prezrate našim divákom, čo je také typické na záhoráckom fašiangu. Takže na záhorí na fašiang je to rôznorodé. Koza u nás v niektorých čascach chodza Turci, v niektorých čascach napríklad ve Štefanovi je herivařci a my na búroch sme špecificky s tým, že u nás chodza šablári. Vlastne sa zachovalo, že chodza krojovanci v búranských krojoch, chodza po Zezine, získavajú akoby zásoby pred vojnu. Šablári pôvodne byli v tom rekrutskom veku a zásobili sa pre tú vojnu. Takže to bola ten fašák na búroch. Čiže vy ste tí šablári? My sme tí šablári. A kde máte šable? Šable po stoloch momentálne. Prezrate nám niečo aj o vašom zbore. Koľko vás je a ako dlho fungujete? Takže náš súbor funguje od roku 2008. Čisto len tá folklórna skupina Slza. Tá sa dneska predstaví aj so svojimi tancami, ktoré už tancujeme tiež nejakých 10 rokov. A hlavný tanec teda k týmto vašangom, k šablárskému tancu patrí Adamica, ktorú tiež dneska zatancujeme. Máme tam ešte aj tance, ktoré sú tiež známe u nás v dedine, Marinka a prebraný tanec Pomijavsky. Tancuje nás to 8 ľudí, teda 4 páry. A šablový tanec, to je skupina šabláru pod Richtárem vedeným Peťo Stupavský a ich je, myslím si, že 11. Neodmysliteľnou súčasťou fašiangu je aj pochovávanie basy. Pán Kohúr, ja by som sa vás rada opýtala, čo je vašou úlohou ako fašiangového farára? No, mojou úlohou je viesť smutočný obrad pri pochovávaní basy. Pochovávaním basy, ono teraz je to trošku také zmenené, čo sa týka času, ale basa by sa mala pochovávať na škaredú stredu. To znamená, v stredu by mala byť nie tento týždeň, ale ten ďalší týždeň je škaredá streda a 40 dní pred Veľkou nocou sa pochováva basa. Prichádza pre nás folkloristov a ostatných takýchto ľudí strašne ťažké obdobie,
kedy musíme sa strašne postiť, nemôžeme jesť, nemôžeme piť, ani tí ženy nemôžeme, ani nic. Proste 40 dní. A je to ešte o to ťažší, že to není 40 dní, ale je to 46 dní, to málo kto ví. No, čiže je to také pusté obdobie a tým pochovávaním tej basy vlastne sa symbolizuje to, že 40 dní nebude žiadna zábava, žiadny tanec, všetko je zakázané. Poctivo to aj dodržiavate? Samozrejme, nič iného nerobím od rána do večera, ale to dodržiavam. Na otázku, či aj ďalšie ročníky slovácko-záhoráckeho fašiangu sa budú konať v Holíči, odpovedala pani Vachová takto. Pravdepodobne áno. Tretí ročník slovácko-záhoráckeho fašiangu opäť potvrdil výborné vzťahy medzi Moravou a Záhorím. Všetci prítomní si vďaka tomu odniesli domov krásny zážitok a veľký kus hrdosti k svojmu rodnému kraju. Pre Československú regionálnu televíziu Veronika Jiršová. Woo!